Ahoj, tu je Pet Lukáš. Dnes by som vám predviedol ďalší tag, respektíve skôr možno challenge, ktoré som zbadal, že teraz sa šíri netom. Už skôr pred časom bol challenge namaľovať sa, naličiť za 5 minút. Teraz sa ale nejak rozšírilo naličiť sa za 3 minúty. Takže rozhodol som sa, že urobím tento challenge. Prišiel mi do zaujímavých, tie videá, ktoré som videl, mi prišli aj zábavné. Určite by bolo pre mňa ľahšie robiť to na niekom inom, lebo som zvyknutý ličiť samozrejme iných ľudí, seba nejako neličím, respektíve iba keď vám niečo ukazujem. Takže bude to o to zaujímavejšie, že to urobím na sebe. A taký už mi dlho nikto nepísal v komentoch, že či sa ličím aj na vonok, keď idem von, takže urobím vám radosť. Ide o to naozaj, že za 3 minúty sa naličiť, dať si make-up, tiene, špirálu, ústa, nejakú lícenku. Takže mám tu pripravené nejaké produkty, ktoré by som rád použil. Uvidím, čo nakoniec z toho všetkého stihnem. Neskúšal som si to dopredu nejako, čiže nemám úplne predstavu, ako dlho mi to zaberie. Ale podľa toho, čo som videl naozaj na nete, tak je to dosť málo času, takže skúsime ísť na to. Mám tu pripravený mobil a časovač na 3 minúty, takže ja to spustím, mám trošku z toho obavy. Dobre, začíname. Takže očné tiene, svetlý tieň na celé viečko. Ospravedlňujem sa, keď to bude možno trošku miestami rozostrené. Druhý tieň do ohybu, tmavší. Naozaj rýchlo sa hýbem a niekedy tá kamera zvykne rozostrovať. A ja sa trošku aj... Ja nosím okuliare, takže sa trošku aj menej vidím takto, keď to musím robiť celé pred kamerou. Väčšinou mimo kameru to ešte poupravím. Pozriem sa, koľko času mám vôbec. Ďalej, špirálu. No ja sa fakt, že nevidím. Takže za výsledok vôbec, že neručím. Dobre. Ideme na... Make-up. Naozaj sú to stresy. Myslel som si, že to možno v pohode zvládnem. No, špirálu som si otlačil na dolné, super. Takže make-up zapracujem do pokožky. No, tú špirálu som nemusel otlačiť. To mi nevyšlo trošku. A znovu. Ak to nebude dobré. No, nedopadne dobré. Oh. Dajme tomu, že make-up tam je. Zapudrujem ho rýchlo. Lepšie, že môj mobil neukazuje, koľko mám času, takže vôbec nemám predstavu, čo ešte stíham a čo nie. Takže budeme len počuť zazvonenie. Lícenku trošku. Dobre, lícenka. Skúsim ísť na pery, aspoň potom uvidím, koľko... Keď bude ešte čas, tak to skúsim zdokonaliť. Dáme tam ešte nejakú jednu farebnú licenku, nech je to zaujímavejšie, nejakú pestru. Takže je tam aj licenka. Skúsim dať ešte lesk na pery. Koniec. Koniec. Koniec, koniec. No, takže pozrime sa, čo sme stvorili. Takže vám to zbližia. Hlavne som to pokašľal určitou špirálou, ktorú som v tej super mojej rýchlosti rozmazal a to mi zabralo trošku času to potom opravovať. Pozerám sa, že to
tá licenka tiež nie je nič úžasné. Akože rozstieňovanosť, že 0 bodov. Make-up, no dajme tomu, že ešte ujdem. Pery, no trošku krivšie, ale možno z diaľky by sa to dalo. Takže hodnotím tento challenge. V podstate dá sa povedať, že som ho zvládol, alebo mi napíšte dole, či som ho zvládol. Tak ako mám nanesené všetky tie základné časti toho make-upu na tvári. Škoda, že som nestihol viac, že som sa zdržal naozaj s tou špirálou. Je to dosť drsné. Tie 3 minúty naozaj zbehnú, ani človek nevie ako. Takže ak chcete, kľudne tento challenge natočte tiež. Môžete mi nechať video odpoveď. Cítite sa v tom voľne pokračovať. A ja sa určite na to rád pozriem. Je to zábava a sranda, takže rád som vám priniesol aj takéto trošku zábavné iné video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nechajte mi like alebo nejaký koment. Ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj!